Politici, choďte do toho proste, nepýtajte sa ľudí, či by išli bojovať za svoju vlast, lebo toto není boj za vlast, toto je boj za nejaké korporácie, ktoré zarábajú miliardy, áno. Choďte vybojovať, ukážte nám to, prvé 3 mesiace, dajte si uniformy, zoberte pušky a ukážte nám, ako sa bojuje. Každý má silné reči s politikou, jak treba chrániť vlast a pritom sú to čisté blúdy. Treba bojovať za firmy, ktoré zarábajú proste na nábojoch a puškách, áno. Obyčajní ľudia po ničom inom netúžia, len aby pár vyvolencov na svete bolo ešte viac bohatších, ako doteraz je. Takisto ako keď bola pandémia. Celý svet umiera, bol to moment, kedy by sa mal celý svet spojiť a prestať riešiť peniaze a zachrániť proste civilizáciu, nie. Našiel sa niekto, kto proste aj na tomto musel zarobiť, na celosvetovej pandémii, kde proste veľa ľudí umieralo. Vybavené. Trebalo na tom zarobiť. Farmafirmy